Na prvom rokovaní mestského zastupiteľstva v tomto roku poslanci odsúhlasili železniciam Slovenskej republiky do prenajmu pozemky, na ktorých budú vybudované siete k novej letnej plavárni. Vlastne začínajú sa práce a pripravené práce na dotiahnutie sieti na novú letnú plaváreň a práce, ktoré by v tomto roku mali vyvrcholiť rekonštrukciou mosta na ostrov. Takže bežia normálne právne úkony na prenájom pozemkov, ktoré budú využívať v rámci tzv. Malej stavby pre Trenčín. Železnice Slovenskej republiky sa pustia do rekonštrukcie časti Mládežníckej ulice s príslušnými chodníkmi a parkoviskom za plavárňou. Dotiahnutie sieti a rekonštrukcia mosta na ostrov, zahŕňajúce rozšírenie cesty a vybudovanie bočných lávok pre chodcov, by mali byť hotové do konca roku 2014 tak, aby sa dala skolaudovaná nová letná plaváreň v lete 2015 naplno využívať. A domnívam sa, že v roku 2015 v lete, pokiaľ sa nič zásadného nestane, by sa Trenčania mohli kúpať na novej letnej plavárni v roku 2015 v lete. Hoci nová letná plaváreň stojí na ostrove už niekoľko rokov, Trenčania ostanú bez letného kúpaliska, pokiaľ neprebehnú potrebné úpravy. Celkovo ide o investíciu 6,5 milióna eur vrátane menších stavieb v Záblatí a Zámostí. Keď hovoríme čisto o len teda sieťach na plaváreň, moste a parkovisku, tak sa môžeme rozprávať o sume približne 4,5 milióna eur. Vyzerá to tak, že najbližšie sa teda obyvatelia Trenčína a blízkeho okolia dočkajú vlastného kúpaliska až v roku 2015. Aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie.